Ahojte, volám sa Petra, vítajte opäť u mňa v kuchyni. Dnes si pripravíme jablkovú tartaletku. Na samotnú tartaletku budeme potrebovať 200 g hladkej múky, 100 g studeného masla, jedno vajíčko. Na ponku použijeme jablka, trstinový cukor, škoricu a kukuričný škrob. A na záver na snehovú pusinku budeme potrebovať 2 bielka a 125 g cukru. Začneme prípravou samotných košičkov, a to tak, že do misy od mixera si pridáme múku, maslo a jedno vajíčko. Vypracujeme hladké cesto, zabalíme do folie a necháme ho hodinku odpočinúť. Kým nám cesto odpočíva, pripravíme si jablkovú ponku, a to tak, že si jablčka ošúpeme, očistíme, nakrájeme na malé kúsky. Na panvicu si dáme oriešok masla, pridáme jablka, škoricu a cukor. Počkáme, kým jablčka pustia šťavu, uvaríme ich úplne do meka. Na záver pridáme 2 lyžice kukuričného škrobu. Cesto si po hodinke vyberieme z chladničky a rozvalkáme si ho na asi 3 mm tenký plát. Vykrajujeme si malé kolieska a naplníme nimi košičky. Košičky budeme piecť na 180 stupňov asi 8 až 10 minút. Košičky necháme vychladnúť a naplníme ich vychladnutou zmesou jablok. Ako posledné si pripravíme snehovú pusinku, a to tak, že do misy od mixera si dáme bielka, ktoré budeme šľahať, a postupne k nim budeme pridávať cukor. Vyšľaháme si pevný, hladký a nadýchaný sneh. Ten potom naplníme do cukrárskeho vrecka a ozdobíme ním pripravené tartaletky. Na dokončenie a opálenie cukrovej pusinky použijem cukrárenskú pištoľ. Ak takú nemáte, pokojne si rozohrejte rúru na 180 stupňov a dajte tartaletky pod grill. Jablkové tartaletky máme hotové, je to perfektný jesenný dezert. Dajte si k nemu kávičku a užite si ho napríklad aj na raňajky. Dobrú chuť!